Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní, dovolte, aby som vás privítala na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že na zasadnutí Mestského zastupiteľstva je prítomných 6 poslancov. Vzhľadom k tomu vás chcem požiadať, aby ste si vyskúšali funkčnosť svojich hlasovacích zariadení. Nech sa páči, budete môcť hlasovať. Ďakujem pekne. Prítomných je teda 6 poslancov, ktorí sa aj prezentovali. Z dnešného mestského zastupiteľstva sa ospravedlnili páni poslanci inžinier Miroslav Macové, Pavel Gavalec, Mário Kurák a Boris Drajsik. Uznesenia z dnešného mestského zastupiteľstva sa budú prijímať elektronickou formou. Za zapisovateľku určujem pani Ninu Kurákovú. Vzhľadom k tomu, že je aktuálne na začiatku zasadnutia mestského zastupiteľstva prítomných iba 6 poslancov, ďalšie stretnutie poslancov bude o 30 minút, kedy počkáme na ostatných poslancov mestského zastupiteľstva, ktorí sa zo zasadnutia dnešného mestského zastupiteľstva neospravedlnili. Vyhlasujem teda 30-minútovú prestávku.